Vitajte v srdci Kaukazu, v Gruzínsku, v krajine bohatých tradícií, starodávnych pamiatok a neopakovateľnej prírody. Naša cesta dnes vedie do Vardzie, jedného z najväčších pokladov gruzínskej histórie a kultúry. Vardzia je skalný kláštor a historické skalné mesto, nachádzajúce sa na južných svahoch Gruzínska v regióne Samtské Džavacheti. Tento komplex bol vytesaný priamo do útesu na brehu rieky Mkvary a siaha až do 12. storočia. Jeho vznik je úzko spojený s vládou kráľa Juraja III. A jeho céry, legendárnej kráľovnej Tamary, ktorá je považovaná za jeden z najväčších symbolov gruzínskej histórie. Vardzia bola pôvodne navrhnutá ako pevnosť na ochranu južných hraníc Gruzínska pred inváziami. Počas vlády kráľovnej Tamary sa však zmenila na kláštor a duchovné centrum. Kráľovná Tejmar osobne podporovala výstavbu komplexu, ktorý mal slúžiť ako útočisko pre mníchov a strategický bod pre obranu kresťanstva v regióne. V 13. storočí zasiahlo Vardziu ničivé zemetrasenie, ktoré zničilo veľkú časť komplexu a odkrylo jeho vnútorné chodby. Napriek tomu sa dodnes zachovalo približne 300 miestností z pôvodných 600, vrátane kostolov, obydlí, skladovacích miestností, vínnych pivníc a tajných chodieb. Jednou z najväčších pých Vardzie je kostol Na nebovzatia Panny Márie, postavený v srdci komplexu. Tento kostol je známy svojimi nádhernými freskami, ktoré patria medzi najlepšie zachované ukážky gruzínskeho nástenného umenia. Na freskách môžete vidieť scény zo života Krista, biblické motívy, ale aj portréty kráľovnej Tamary a jej otca, kráľa Juraja III. Komplex bol dokonale prispôsobený životu v skalách. Miestnosti boli prepojené úzkymi chodbami, ktoré poskytovali bezpečie pred nepriateľmi. Okrem obydlí tu mnísi vytvorili aj zavlažovací systém a rezervoáre na vodu, ktoré umožňovali život aj počas dlhodobých obliehaní. Vardzia bola plnohodnotným mestom so všetkým, čo obyvatelia potrebovali na prežitie. Dnes je Vardzia jedným z najvýznamnejších archeologických a kultúrnych miest v Gruzínsku. Je zapísaná na predbežnom zozname svetového dedičstva UNESCO a každoročne priťahuje tisíce turistov z celého sveta. Prechádzka jej chodbami a obdivovanie fresiek je nezabudnuteľným zážitkom, ktorý vás prenesie späť do stredoveku. Návšteva Vardzie je viac než len výlet, je to cesta do minulosti, kde história ožíva a rozpráva príbeh o odhodlaní, viere a kultúre, ktorá odolala stáročiam. Ak vás toto miesto očarilo, nezabudnite ho zaradiť na svoj zoznam cestovateľských cieľov. Gruzínsko vás vždy privíta s otvorenou náručou. Ďakujeme, že ste sa k nám pridali na túto cestu. Sledujte náš kanál pre ďalšie príbehy o úžasných miestach sveta.